Ešte sa ani poriadne nezačal a už je tu deň pracovného pokoja ako vždy na troch kráľov tento rok v piatok. Február a marec nám dajú poriadne zabrať a štátne sviatky ich tak trochu obišli. Za to 2. aprílový víkend si ako vždy nádherne predložíme z oboch strán. Dni pracovného pokoja počas Veľkej noci vychádzajú na 14. a 17. apríla. Máj poteší a nadelí nám hneď dva voľné pondelky, a to 1. a 8. mája. Jún nikde nič, v júli si na Cyrila a Metoda urobíme nádherné voľno v strede týždňa a v auguste prípadne štátny sviatok na útorok. V septembri si predlžíme víkend hneď dvakrát, prvého na deň ústavy a 15. na 7 bolestnú pannu Máriu. Október sklame, november vynahradí dušičky v stredu a 17. november oslávime v piatok. No a potom budeme opäť o rok starší, vianočné sviatky vyjdú na nedeľu, pondelok a útorok. 2017 bude mať, predstavte si, rovnaký počet pracovných dní ako uplynulý, čiže 247. Sviatkov bude 13, zvyšok sú víkendy a pretože najbližší prestupný rok bude až v 2020, mrkneme na prázdniny a tak podobne. Školáci si užijú Vianočné až do 8. januára, polročné prázdniny odkleplo ministerstvo pre celé Slovensko na 3. februára. Ako to už býva zvykom, jarné prázdniny si Slovensko rozdelí. A ako prvé ich odštartujú 18. februára Bratislavský, Nitrianský a Trnavský kraj. Po nich si od 25. februára užijú školáci Banskobistrického, Žilinského a Trenčianského kraja. No a zakončia to Košický a Prešovský kraj od 4. marca. Na začiatok stačí a ak si niečo želať, tak asi len toľko, aby ten 2017. nezmizol tak rýchlo ako ten 2016.